Dobrý deň všetkým, ja sa volám Tomáš Vranka a vítam vás pri ďalšom videu. Celkom sa mi osvedčil taký ten formát, že teda ak sa v tom firemnom svete stane niečo zaujímavé, tak tomu urobiť nejaké krátke video, tak som sa rozhodol, že spracujem aj túto tému, ktorou je teda možno skôr taká filozofická otázka, či mení Amazon svoj biznis model. No a teda tou hlavnou témou dneška alebo tohto videa bude kontroverzná spoločnosť Amazon. Opäť som to v našich médiách nejako moc ne, nezachytil, ako keď odišla Sheryl Sandber Sandbergová z ale teda myslím si, že to, čo oznámil Amazon, môže byť pre tú firmu naozaj veľký krok a že teda to môže byť pre akcionárov pozitívne, ale teda uvidíme, že či to tak bude. No ale poďme teda najskôr na disclaimer, ktorý teda hovorí, že investovanie je rizikové a samozrejme, ak sa vám tieto naše videá páčia, budeme radi za odber, napríklad tieto videá k tým firmám nevychádzajú pravidelne, takže pri odbere určite budete mať istotu, že vám žiadne z týchto videí neunikne. Prejdeme teda k veci. Čo robí Amazon? Väčšina z nás pozná túto firmu ako nejakého online retailera, to znamená online predajcu všetkého možného. Amazon ale v podstate nerobí len toto, ale robí možno 4 alebo 5 vecí. Prvá časť biznisu firmy je predaj vecí, naozaj sa tam predáva všetko možné, veľa z toho predáva priamo Amazon. Toto je podľa mňa asi najzložitejšia časť toho biznisu. Potrebujú tu veľa ľudí, sú tu nízke marže, je tu zložitá logistika, tlak na zlepšovanie pracovných podmien a podobne. Každým rokom ale tento segment podľa mňa stráca na význame a tvorí menšie percento tržieb. Druhá časť biznisu sú služby tretím stranám, to znamená, že Amazon vám ako predajcovi poskytne svoj web, svoju logistiku, svoje sklady a podobne, vy cez neho predávate a on vám strhne nejaké percento z tejto sumy, hovorí sa o možno nejakých 15 až 20 percentách. V podstate tie veci, ktoré ja teraz spomínam, môžete to tu vidieť, tie online predaje tvoria alebo tvorili za ten posledný minulého roka, alebo za ten minulý rok 2021, zhruba 43% tržieb, toto sú tie služby tým tretím stranám, tie tvoria zhruba 22%. Tretie času reklamy, alebo teda ten reklamný biznis ako celok, ten v podstate môžete vidieť zase túto Advertising Services, tvorí zhruba 7% tržieb. Okrem teda iného tieto reklamy, alebo celý tento reklamný segment na Amazone funguje tak, že ako predajca máte v podstate tri možnosti, ako tam môžete fungovať, alebo teda vo svojom podnikaní fungovať v Amerike. Buď môžete nepredávať cez Amazon, čo nechcete, pretože hlavne v USA je to fenomén a takto sa oberáte o mnoho desiatok alebo stoviek miliónov potenciálnych zákazníkov. Druhá možnosť je byť na Amazone, ale tu prichádza tá kontroverzia, pretože Amazon veľakrát sleduje dáta napríklad si zoberte, že teraz si úplne vymýšľam, ale si zoberte, že predávate napríklad vy ako výrobca toaletný papier cez Amazon a ten Amazon vidí, že sa najlepšie predáva napríklad medzi 16 a 18 hodinou a že ľudia k nemu často kúpujú napríklad aj mydlo alebo úteráky, hej, to si všetko teraz vymýšľam, ale to je proste ten princíp no a Amazon sa jednoducho takto naučí na tých vašich dátach, vyrobí si svoj vlastný toaletný papier následne a svoje mydlo za nižšie ceny kvôli teda veľkým úsporom z rozsahu začne to na základe dát ponúkať ľuďom a keďže je to jeho platforma pri tom vyhľadávaní, ten Amazon uprednostňuje tieto svoje okopírované výrobky, plus to teda predáva o niečo lacnejšie, takže pre ľudí je to jasná voľba. Veľakrát tam teda zohrávajú úlohu úspory z rozsahu alebo sú to vyslovene dumpingové ceny, ktoré Amazon dotuje, len aby prinútil tých výrobcov, aby platili za tú reklamu. Takže Amazon sa v podstate naučí na vašich dátach, čo a ako sa predáva, potom vás cenovo podlezie a jednoducho vy ako predajca na Amazone. Máte celkom smolu. To je v podstate teda tá druhá možnosť, alebo teda tretia možnosť. Keď to vy ako predajca necháte tak, tak to bude takto. alebo keď to ako predajca nenecháte, tak, tak Amazonu môžete zaplatiť za to, aby tie vaše výrobky vo vyhľadávaní ponúkal vyššie, že vy mu jednoducho zaplatíte, a keď tam niekto napíše toilet paper, tak vám to ten váš výrobok jednoducho nájde v tom rebríčku niekde vyššie, alebo tomu človeku to vyhodí niekde vyššie. Takže v podstate takto si tí predajcovia zaplatia, aby ten ich výrobok bol odporúčaný ľuďom a tam tomu Amazonu plynú tie príjmy z tej reklamy. Takže v podstate dá sa povedať, uh, možno to trošku preženiem, ale je to de facto také výpalné, že je jednoducho tí predajcovia moc nemajú na výber. Je to v podstate zlé, horšie a ešte horšie riešenie, asi tak by som to povedal. No a teda štvrtým segmentom, to je to AVS, to je ten cloud, to je momentálne asi úplne najdôležitejšie ale ten ide mimo celej tejto úvahy alebo tohto videa. Len teda pre zaujímavosť, ten cloud tvorí asi 13% tržieb, alebo teraz už možno trošku viac, ale asi 80% toho operating income, to znamená drvíu väčšinu toho zisku. Pre predstavu teda tie online predaje tvoria asi 40 37% tržieb, služby pre tretie strany asi 22% tržieb. To predplatné Amazon Prime a podobne zhruba 7% a tá reklama tiež asi 7%. Potom sú tam ešte nejaké fyzické obchody, zariadenia a podobne. Takže ten Amazon to okrem toho retailu robí aj tieto veci a okrem toho má Amazon potom aj investičnú divíziu. To sem ale nepočítame. Takže momentálne je pre tú firmu jednoznačne najdôležitejší cloud. Na druhom mieste potom tá reklama, potom to predplatné a tak ďalej a tak ďalej. No a to ma teda privádza k tomu, keď už som vám popísal trošku ten business model v oblasti tých predajov tých tretich strán, že čo sa v podstate mení alebo čo sa teda stalo, prečo toto video robím. Amazon má aj nejaké svoje vlastné značky, napríklad Amazon Basics predáva tak oblečenie. Takýchto značiek má zhruba 45, môžete ich tu vidieť na tomto slajde. A ak som teda správne čítal, tak ponúka takto až zhruba 240 tisíc rôznych výrobkov. Predáva takto pod tými vlastnými značkami naozaj všetko od kozmetiky cez kávu, vitamíny, nábytok, oblečenie, batérie a tak ďalej. Naozaj e, asi nie je veľa vecí, ktoré by Amazon takto nevyrábal pod nejakými svojimi značkami. E, problém je to ale v tom, že tá firma bola viackrát obvinená, že tie výrobky proste skopírovala a konkurenciu podliezla s cenami, plus že teda využívali tie cudzie dáta, tak ako som spomínal. Tie veci sú ale teda veľmi lacné, firma na nich dokopy nič nezarába. Tieto vlastné značky alebo výrobky vlastných značiek Amazonu tvoria asi len 1% tržieb, aj keď si Jeff Bezos dal x rokov dozadu za cieľ dosiahnuť, aby sa podielali až 10% na tých, na tých tržbách. No, pozrite sa napríklad na tento obrázok. Ja som si normálne otvoril stránku Amazonu, dal som do vyhľadávania AA batery, to znamená také tie klasické tuškové baterky, myslím, že sa im hovorí. A ako prvé môže vidieť, že v podstate mne to tu vyhodilo e, tieto prvé amazoniacké batérie, ktoré stoja, tu dole to je prepočítané, 29 centov za jeden kus. E, okrem toho tam, tam potom vidíte tri značkové batérie, nejaké tie Durasel a potom nejaké iné e, značky, ale napríklad tie Duraselky vidíte, že stoja zhruba dvoja alebo trojnásobok, že nestojí jedna baterka 30 centov, ale 90 centov a že celé to balenie, kde ich je oveľa menej, tak vás vyjde o trochu viac ako tie amazoniacké. To znamená, že tu jednoznačne e, ako keby je proste prívetivejšia tá cena cena. To Amazon balenie teda vyzerá ako jasná voľba, v podstate si môžete potom pozrieť, že napríklad tieto baterky stoja potom rovnako ako tie amazoniacké nejaké tie menej známe značky, ale teda musíte si kúpiť oveľa väčšie balenie, že tá absolútna cena je vyššia, takže jednoznačne najlepšie z týchto štyroch vychádzajú práve tie amazoniacké baterky. Proste celý ten web Amazonu je nastavený tak, aby vám primárne ponúkol alebo ponúkal celkovo tie Amazon výrobky. To Amazon balenie teda vyzerá úplne najlepšie a ešte čo je tu zaujímavé, všimnite si aj počet recenzií, tu je ich 460 tisíc, tu ich je nejakých 28 tisíc, 11 tisíc, 30 tisíc, ak správne vidím a podobne, takže uh, to je celkom zaujímavé a taktiež si tu treba všimnúť ešte jednu vec, prvý je teda Amazon výrobok, tu je to napísané, že teda je to z ich značiek, zvyšné tri odkazy sú potom sponzorované, tu to môžete vidieť, takže títo traja výrobcovia zaplatili Amazonu za to, aby jednoducho tie ich baterky sa takto zobrazovali v rámci toho vyhľadávania a to sú presne tie reklamy, ktoré som spomínal. Uh, rovnako napríklad tiež pozrite, keď som napísal do vyhľadávania paper towels, funguje to úplne rovnako. Tiež tu môžete vidieť ako prvá amazoniacká značka, potom tri nejaké sponzorované značky, ktoré majú menej recenzií, alebo teda no, táto druhá má trochu viac, ale teda cenovo môžete vidieť, že tie amazoniacké, väčšinou, tie amazoniacké veci väčšinou bývajú výhodnejšie. No a veľmi podobne to funguje napríklad, keď do toho vyhľadávania dáte napríklad iPhone cable, alebo ja neviem, pánvicu som tam skúsil hodiť, tiež môžete vidieť, že prvá a je teda v rámci tej amazoniackej značky potom tam máte sponzorované tri výrobky a tak ďalej, takže toto je ten princíp toho ako to v podstate funguje je to proste také vydieranie alebo fakt možno až výpalné, že proste buď zaplatíte alebo máte smolu a budú sa predávať primárne tie amazoniacké výrobky na úkor teda vás. No a kvôli tomuto všetkému na Amazon tlačia potom výrobcovia pretože veľakrát bolo, bola tá firma obvinená z toho, že kopíruje a zneužíva tie dáta. Pochopiteľne to vidia aj regulátori, ktorí obvinujú kvôli podobným praktikám tie veľké technologické firmy alebo v poslednej dobe hlavne teda Amazon alebo možno Metu, že sú monopolmi, že takto vytlačajú konkurenciu a podobne. Inak keď sa na toto Jeffa Bezoša pýtali, keď vypovedal v kongrese, tak jeho odpoveď bola v zmysle, že teda nedokáže zaručiť, že táto ich politika, že toto robiť nebudú, nebola nikdy vo firme porušená, takže asi toľko k tomu, či sa to reálne dialo alebo nie, myslím, že je nám to všetkým jasné. E, nejaké uniknuté e-maily z internej komunikácie potom dokonca ukázali, že toto často iniciovali vyslovene vedúci pracovníci, ale niekedy v tom bol zapojený aj sám Bezoš, takže asi tak. E, veľa sa potom spomínalo aj napríklad spor s výrobcom nábytku e, Wayfair, myslím, že sa volá tá firma, alebo napríklad aj s výrobcom obuvy e, Alberts, výrobca statívou, e, statívou Pirate Trading, alebo výrobcu statívov Pirate Trading taktiež skopírovali E, taktiež sa tam riešili potom aj nejaké organizery do auta e, tu môžete vidieť, že nejaká firma to, ja som čítal ten príbeh, že takí dvaja mladí zakladatelia vymysleli takýto nejaký organizér, začali to predávať cez Amazon a Amazon potom videl, že sa im to veľmi dobre predáva, tak Amazon si vytvoril vlastný organizér, ktorý bol potom o niečo lacnejší a predávali ho proste zase na úkor tohto, takže ono ani nie je otázka, že e, či sa takéto niečo dialo, ale evidentne sa to dialo alebo možno stále deje že takýchto prípadov sú možno desiatky, ak nie stovky. Proste Amazon sa pozrie na to, čo sa dobre predáva, vyrobí to a vytlačí vás z toho vášho trhu alebo vás nechá platiť za tú reklamu. Takže naozaj úplne geniálny biznis model, ktorý priviedol Amazon do dokonalosti po tej podnikateľskej stránke. No a Amazon sa snažil kopírovať aj veľké mená. Bol tam aj nejaký spor so spoločnosťou Shopify v roku, myslím, 2020. Amazon takto nejako skopíroval nielen samotné výrobky, ale veľakrát sa snažil prísť aj na to, ako firmy riešia logistiku, logistické procesy. Asi 10 rokov dozadu tu bola kauza s nejakou firmou, ktorá vyrábala plienky k nej, alebo k ním sa super potom predávali aj nejaké detské výživy, tak Amazon skúmal celý ten ich predajný a logistický proces a potom podliezal ich ceny, aby ich vytlačil alebo aby platili reklamy. Takže takto nejako to funguje. No a tam bol ešte celkom bizar, že keď Amazon takto vytlačal tú konkurenciu, tak unikli, čítal som na nejakých zahraničných ničných weboch také príbehy, že veľa um, veľakrát to Amazon robil tak, že suspendoval alebo pozastavil predaj niektorých výrobkov svojej konkurencie, uh, a často v podstate obviňoval tých predajcov, že používajú buď uh, alebo že predávajú buď použité alebo neoriginálne výrobky, ktoré predávajú cez ten Amazon, že sú tam potom nejaké reklamácie a podobne a dočasne im takto pozastavoval možnosť predajov, a ako dôkaz chcel od tých predajcov faktúry, že tie veci sú priamo nové z nejakej fabriky, chcel kontakty na výrobcov, aby si to Amazon Amazon nejakým spôsobom uh, oficiálne ako odsledoval, hej, že je tam všetko v poriadku, a niektorí predajcovia teda v dobrej viere tie údaje Amazonu poskytli, lebo inak by im ten účet neodblokoval, a potom zistili, že Amazon sa nakontaktoval priamo na tých výrobcov, čo im to vyrábali, uh, keďže im ich uh, ako na podnose poskytli alebo poskytli tie kontakty a dáta alebo údaje, a v podstate tí výrobcovia tých predajcov už vyrábali rovnaké veci aj pre Amazon, len za lepšie ceny alebo v väčších objemoch, uh, len pod inou značkou, uh, takže do Nová hra, naozaj takýchto príkladov nájdete možno desiatky, možno stovky, možno aj tisícky, neviem ťažko povedať. No a tá veľká vec je teda tá, konečne sa k tomu dostávam, že Amazon povedal pred časom zhruba dva týždne dozadu, že bude tento svoj biznis privatných značiek veľmi výrazne redukovať. V USA sa hovorí o tom, že takto zruší až zhruba polovicu tých svojich výrobkov. Pre Amazon mi to príde, že sa im to oplatilo len teda kvôli tej reklame, že si iní výrobcovia museli platiť tie reklamy, inak to asi nebolo úplne rentabilné, keďže celkovo tie tržby za tie vlastné značky tvorili iba asi 1% z celkových tržieb. Takže ten Amazon za minulý rok zarobil nejakých myslím 450 miliard alebo teda utržil na tržbách 450 miliard a tržby za tieto veci bolo, boli necelých 5 miliard ročne takže nebolo to, nebol to žiadne nejaký veľký podiel takže si zoberte, že niečo čo vám tvorí možno 1% trže v segmente kde sú minimálne marže, ak tam vôbec sú, ak to nepredávate po cenu a vy s tým máte v podstate kopec problémov s regulátormi je to potom hrozné z hľadiska takýchto obvinení PR kazí vám to neskutočne meno a podobne takže tam vidím jedinú motiváciu to, alebo prečo to držia zber tých dát a tlačenie tej cielenej reklamy, teda od tých výrobcov. Čítal som aj o tom, že v Amazone je dokonca diskusia, že to utnú úplne, ale to firma teda poprela, takže asi niečo budú ešte z tých svojich značiek alebo výrobkov predávať. No a Amazon teda hovorí, že dôvodom sú neuspokojivé predaje niektorých vecí, že to je ten oficiálny dôvod, ale teda môže byť za tým napríklad naozaj aj ústupok k tomu regulátorovi. Podľa vedenia chcú ponechať dobre sa predávajúce veci, ako napríklad tie káble, ktoré sú oblúbené vyškrtať proste veci, kde firma nie je zisková, to, čo sa predáva s tou stratou a podobne, takže Záverom možno, prečo som sa rozhodol toto video urobiť a trošku vám to popísať, ten dôvod je ten, že je to podľa mňa naozaj dosť veľká vec, dosť veľká zmena, aj keď tieto veci tvoria možno len 1% z tých celkových tržieb firmy. Môže to ale dosť zmeniť ten biznis model toho, ako firma pristupuje k reklamám, ako tie reklamy bude tlačiť, ako ich bude predávať, monetizovať. Ono možno v konečnom dôsledku tej firme to uškodí viac, ako by sa dalo povedať vzhľadom teda na to, že to tvorí len 1% z tých tržieb ale tá reklama sme si ukazovali, že tvorí možno 7% z tých tržieb a možno to tržby z tej reklamy nejako výrazne zníži. Takže neviem, naozaj sú to z mojej strany zatiaľ len také úvahy. Možno, si my, možno ten rast tej reklamy to značne spomalí, možno to nebude mať veľký vplyv, možno nechá Amazon preplácať sa tých ostatných výrobcov medzi sebou za tú reklamu, aby teda boli tie ich výrobky vyššie, že Amazon z toho úplne vypadne. Možno ale naozaj je pravda to, čo oni hovoria, že naozaj idú vyškrtovať iba veci, ktoré sa im dobre nepredávajú. Každopádne si myslím, že to ale môže dosť pomôcť v oblasti teda tých regulátorov a rôznych tých protimonopolných šetrení, takže to teoreticky môže znamenať nejaké odvratenie sa od toho retailového biznisu a podobne. Proste si myslím, že aj keď ako všetky tieto videá, tak aj toto je odo mňa v rámci takej roviny špekulácií, tak proste každý investor, kto vlastní Amazon, akcie Amazonu alebo kto na tým premýšľa, by mal o tomto vedieť a si to teda zvážiť, či sa mu to páči alebo nie nie, takže uvidíme, či k tomu reálne príde. Firma sa tvári, že áno. Ja osobne si myslím, že primárnym dôvodom sú naozaj tie regulačné tlaky, ktoré už sú také veľké, či už v rámci Ameriky alebo Európskej únie, že toto je proste nejaký taký ústupok, prípadne, že Amazon možno chce vylepšiť toto svoje dosť zlepý PR tak teda uvidíme až časom, dáva mi to zmysel aj v kontexte teda o tom, že som niekde čítal, že Amazon ponúkol, že už k tým dátam nebude takto prístupovať k tým dátam predajcom. Takže celkom by mi to dávalo zmysel, tak mňa by možno teda v tejto chvíli zaujímalo, ako to možno vidíte vy, či je to podľa vás skôr pozitívny krok z toho hľadiska, že budú mať asi väčší pokoj od toho regulátora alebo negatívny krok z toho hľadiska, že tie tržby za reklamu asi trošku klesnú. Každopádne podľa mňa je to dosť podstatná zmena a teda uvidíme, čo to správy. S tými akciami. Uh, otázky nejaké do diskusie, či si myslíte, že či sú tieto praktiky uh, pre nejaká prekážka pri investovaní, či naozaj vám to príde uh, napríklad neetické uh, držať akcie Amazonu práve kvôli týmto veciam, čo tá firma teda zrejme robí. Či si myslíte, že tento krok Amazonu uh, pomôže v prípade regulátorov, prípadne či mu to uškodí v prípade reklamy. A tretia otázka, že prečo to podľa vás Amazon robí, že či naozaj uh, je ten dôvod taký, ako oni hovorili, alebo či za tým uh, hľadať niečo iné. Za mňa teda v tejto chvíli ďakujem veľmi pekne za pozornosť, dúfam, že toto video vám trošku pomohlo sa zorientovať v prípade toho Amazonu, budem určite rád za nejakú spätnú väzbu na konci videa, teda pod komentármi a taktiež samozrejme pokiaľ táto naša tvorba sa nám páči, budeme radi, môžete si tu kliknúť na odber nášho kanála alebo sa pozrieť na podobné posledné videá, čo sme mali v minulosti, takže za mňa všetko, ďakujem veľmi pekne a budeme sa určite počuť v rámci nejakého iného videa.